Čo teba hnalo vždy dopredu, okrem toho, že si teda chcela byť vždy tá a ten perfekcionizmus, čo som vycítila, a čo by si možno dal teda ako radu tým divákom našim alebo aj diváčkam na záver? Úžasné podľa mňa bolo to, vieš, keď sa mladého človeka spýtaš, väčšinou ako 15-16 ročný, už by si sa mala rozhodovať, hej, že čo budeš robiť. Samozrejme, že ja som nevedela, čo budem robiť, len som vedela, že ma veľmi bavil šport a tým, že otec bol lekár, tak ja som chcela, že medicínu, že budem robiť medicínu, mňa by bavila taká ortopédia presne a tak ďalej. Ja som hovorila vždycky, že no ja športovcom chcem opravovať kolena, vlastne to som mala aj potom menisku, že toto by ma strašne bavilo. No aj môj tatino ma jednoducho ozemnil, že ty akože zabudni na medicínu, lebo ty na to nemáš zadok. Čo to za to? Ty neobsedíš nad skriptami a ty sa nebudeš dlhé hodiny učiť. Vlastne tá medicína si vyžaduje proste biflovanie, dlhé hodiny proste všetkého, potom ďalej atestácia a tak ďalej. Takže preto som si vybrala vlastne fakultu telesnej výchovy a športu, kombinácia biológia, telesná výchova, kde vlastne na tej biológii sme mali aj anatómiu človeka, všetko a tak ďalej. Takže no a tedy som tiež nevedela, že budem robiť to, čo robím. Hej, ja som vlastne študovala učiteľstvo, že budem učiť. Mňa vždycky bavilo byť pedagóg a učiť. A vlastne tréner a to, čo robím dneska, je učenie. A strašne ma baví to, že za tie roky mám toľko skúseností, že viem perfektne vysvetliť didaktiku, že viem tých ľudí odnaučiť zlým vlastne zvyklostiam, ktoré majú počas cvičenia, že im viem vysvetliť, že im viem dokázať, že viem ukázať, že oni vidia na sebe výsledky. Toto je strašne dôležité.